Ahojte. Dnes by som vám chcela povedať o veci, ktorá sa mi stala asi 3 roky dozadu. Už to budú 3 roky pomaly. A nerozprávala som o nej nikdy, lebo som sama nevedela, aký mám mať k tomu postoj, pretože bolo to prvýkrát, čo sa mi také niečo stalo. Ako ste si určite všimli, tak minulý rok v Hollywoode ako keby sa rozsypalo vrece s rôznymi výpovediami žien, herečiek, celebrít, speváčiek a tak ďalej, čo sa týka sexuálneho obťažovania v rámci tej komunity. Či už sú to vplyvní manažéri, herci, režiséri. V každej komunite sa nájde nejaký človek, ktorý ako keby veľmi nechápal, aké sú hranice ľudí medzi sebou a ako by mali rešpektovať toho druhého človeka. Nechcela som predtým veľmi o tom hovoriť, lebo bála som sa, že to bude vyzerať, že chcem skočiť na nejaký bandwagon a teraz všetci o tom rozprávajú, tak pridám sa do toho a bude to vyzerať, že si to vymýšľam alebo proste len chcem byť zaujímavá. Ale už veľmi, veľmi dlho nad tým rozmýšľam a hlavne preto, lebo stalo sa to mne, obyčajnému človeku, v obyčajnej práci a potom sa to určite musí stávať iným ženám, dievčatám, aj chlapcom, mužom v ich pracovných prostrediach a nevedia si s tým rady. Preto som chcela urobiť toto video. Najprv by som rada porozprávala svoj príbeh a potom, čo som si z toho zobrala. Stalo sa to teda zhruba 2,5 až 3 roky dozadu, kedy som nastúpila do jednej práce. Išlo o veľkú korporáciu, kde mi bol priradený človek, ktorý sa mal o mňa starať, zaškoliť ma a naučiť ma všetko, čo potrebujem v rámci tej práce. Zo začiatku mi bol veľmi sympatický, hneď sme sa začali rozprávať, zistila som, že ho baví South Park, bavia ho veci ako aj mňa a boli sme vekovo asi približne na tom rovnako, s tým, že mi hneď povedal, že má priateľku a že určite by si nič do mňa nechcel dovoľovať, že samozrejme on je verný a je šťastný, čo ma veľmi potešilo, lebo bála som sa, že mohlo by tam dojsť k nejakému takému hlúpemu momentu, keby náhodou sa niečo stalo a že bolo vidno, že naozaj rešpektuje svoju priateľku, tak budeme určite iba kamaráti. Ako však plynul čas, zvykli sme si na seba ráno sa vidieť a samozrejme ja som bola nútená sedieť pri ňom, pri jeho počítači, aby mi ukázal, ako všetko funguje a veľakrát začalo to takými ako keby nevinnými dotykmi, že pohľadil ma po stehne alebo proste robil také dotyky, ktoré vyzerali ako keby ich urobil náhodou, ale potom postupne boli viac a viac viditeľné, že ich robí vedome. Dokonca sa párkrát stalo, že ma zavolal prejsť sa na WC a tam sa ma pokúsil chytiť za zadok a tak. A ja som z toho bola zmetená. Brala som to, že veď sme kamaráti, že asi iba žartuje. Aj som vždycky tak zasmial, že som to brala, že asi je to zo srandy, len proste niekedy mi to už príde také možno trochu moc. A tak som to nechávala prejsť. Potom sa však stala taká vec, ktorá, neviem, ako to budete brať. Myslím, že som o tom už rozprávala na streame. Mal som jedného fanúšika, ktorý ma zvykol čakať pred mojou prácou, čo bolo dosť strašidelné pre mňa, lebo som vôbec nevedela, čo si mám myslieť. A tak mi raz tento kolega navrhol, že čo keby sme sa tvárili, že spolu chodíme. Tak ma chytil za ruku a previedol ma okolo toho fanúšika a povedal, že ma odvedie až na intrak. Čo som si povedala, že OK, vtedy som mu dôverovala viac ako komukoľvek v tom okolí, takže povedala som si, že prečo nie. Čo bola ale chyba, pretože vtedy v podstate som mu ukázala, kde bývam. A začal robiť v podstate tie isté veci, čo robil ten fanúšik. Začal ma taktiež čakať pred intrakom. Tváril sa, že mi chce doniesť jedlo alebo chce byť len starostlivý, ale hovorila som mu, nech to nerobí. A potom začal mať na mňa páky. Tým, že som pracovala v podstate na jeho počítači, tak sa stalo raz, že som si chcela pozrieť vlastné maily a ako som sa tam zalogovala, písala som heslo, tak si zapamätal moje heslo. A potom sa vlastne dostal k mojim mailom, ktoré si potom sám popozeral a keď som už potom hovorila, nech nechodí pred môj intrak a nech už proste spolu nejak nekomunikujeme, tak mi začalo citovať niektoré veci z mojich e-mailov, čo ma dosť vystrašilo, že odkiaľ to mohol vedieť. Až potom mi došlo v podstate, že áno, používala som jeho počítač. A tak som bola dosť dlho ticho.
Vydržalo to však asi týždeň, kedy už pomaly zachádzal do takých vecí. Dokonca mi raz povedal, že stačí povedať jedno slovo a rozíde sa so svojou priateľkou. Čo mi prišlo veľmi ľúto, lebo ja som sa nechcela miešať do jeho vzťahu. Ja som nemala vôbec žiadne plány ani nič proste. Len som chcela mať milého kolegu, s ktorým sa môžem rozprávať. Samozrejme ešte ďalšia vec k tomu bola, že zvykol pred prácou fajčiť marihuanu, tak mal často také červené oči a zahmlený pohľad a veľakrát mi navrhoval, že mám to skúsiť aj ja po práci a tak, že by sme mohli niekedy vyskúšať niečo také, alebo mi upečie brownies a tak. Písal mi potom aj SMS-ky, že chcel by vidieť moju fotku v plavkách alebo v spodnom prádle, na čo som už potom naozaj nevedela reagovať a už som mala pocit, že to naozaj zachádza do veľmi, veľmi nepríjemných a osobných vecí. Až jedného dňa ma to dorazilo a povedala som mu, že končím. Hneď ráno ani som nešla do kancelárie, ale rovno som si zavolala so svojou manažérkou, že chcela by som skončiť. Keď sa ma pýtala, že prečo, tak som jej povedala, že ma to nebaví, chcela by som robiť nejakú inú tvorivú prácu, že proste táto práca asi nie je pre mňa. Lebo napriek tomu, že ten chalan bol aký bol, nechcela som mu to pokaziť, nechcela som mu pokaziť prácu. Hovoril, že v tej dobe akurát priateľku vyhodili z práce, tak on bol jediný, čo zarábal. Tak som nechcela, aby prišiel o prácu. Nechcela som mu ešte viacej priťažiť a tak som povedala, že je to len toto a že chcela by som odísť. A tak som si začala baliť veci zo svojho stola a on v tom momente prišiel za mnou a začal sa rozčuľovať, že čo sa deje, začal byť strašne nervózny a potom si nakoniec sadol ku svojmu stolu a napísal mi listoček, ktorý som si mala zobrať a tam bolo napísané akože milujem ťa. Čo ak správne chápem, mala byť taká tá posledná páka na mňa, aby som ostala. Že vlastne všetky tie veci, čo robil, boli romantické. Pritom bol to len tlak na mňa, bez toho, aby bral ohľad na to, či ja niečo chcem alebo nie. A mimo tejto skúsenosti takisto sa stáva cosplayerkám, že veľa ľudí ich berie len ako objekt, s ktorým sa môžu odfotiť a môžu si ho pochytať. Dokonca ja som človek, ktorý chodí v brneniach a celá oblečená a napriek tomu majú tendencie chytať ma za zadok a bzízať mi na prsia, pýtať si bosky, proste ja tam nie som pre vás, ako áno, chcem, aby ste sa odfotili, chcem vám urobiť radosť, ale nie som objekt na používanie. Takisto je dôležité, ako sa ja cítim. A nikoho to nezaujímalo. Takže to najviac, čo vám z toho chcem povedať, prosím, muži, ženy, komukoľvek sa to deje v práci, nemyslíte si, že vy ste na vine, že vy robíte niečo zlé. Ja som sa za to veľmi dlho vinila, že čo ak som mu vysielala zlé signály, čo ak je to moja vina, že on ma zle chápal. Pritom ja som ani nenosila výstrih, nenosila som krátke sukne, nič som mu nerobila, proste nesnažila som sa na neho akokoľvek, nesnažila som sa mu dávať návrhy, nesnažila som sa nič. Vedela som, že má priateľku, nemala som o ňoho záujem ako o človeka, napriek tomu to robil. Proste nevinte sa za to. Sú ľudia, ktorí si myslia, že majú moc v rukách a potom niekedy im to proste prerastie cez hlavu. Ale je dobré im to dať vedieť. Ja od tých ľudí nečakám žiadne ospravedlnenie, nečakám, že prídu kolenačky a budú žiadať o odpustenie alebo čokoľvek také. Pre mňa to bola skúsenosť. Zistila som, čo sa deje a musím sa s tým vedieť vysporiadať. Nemôžeme zmeniť ľudí okolo seba. Jediné, čo môžeme zmeniť, je náš samotný postoj. Takže treba byť obozretnejší, dávajte si na to pozor a čokoľvek také by sa dialo, rozprávajte o tom s ľuďmi. Či už s nadriadenými, alebo so svojimi blízkymi, poradte sa. Nehanbite sa, že sa také niečo deje. Nie ste na vine vy. Toľko toho odo mňa, viem, že to nie je najveselšie video, ale už veľmi, veľmi dlho som ho chcela urobiť a dúfam, že si z toho odnesiete niečo dobré. Ja naozaj nechcem vyznievať ako obeť, ospravedlňujem sa, len chcem šíriť osvetu, chcem vám niečo vysvetliť z vlastnej skúsenosti, ako sa ja z toho cítim a nebojte sa, už budeme robiť veselé videá. Takže užite si víkend a teším sa na vás. Pa, pa.